Aj tento rok sa naši žiaci zapojili do najväčšej súťaže na svete matematický klokan. V pondelok 24. marca si zmerali sily veľkí, malí i tí najmenší klokankovia. Súťažili v 4 kategóriách: klokanko, školák, Benjamín a kadet. Každý súťažiaci dostal test s úlohami s rôznou obťažnosťou. Pri každej úlohe si žiaci mohli vybrať jednu z 5 odpovedí. Veríme, že sa našim spolužiakom darilo a sú spokojní so svojimi výsledkami. Pre štúdio Uršula Norbert Verkin, Základná škola svätej Uršule Bratislava.